pre mňa to bol taký Boží dotyk, keď som sem dnes cestoval, keď som išiel vlastne od Trenčína, z diaľnice som odbočil a išiel som sem. To sú úplne úžasné cesty. Niekedy som porušil trocha predpisy, no. Akože keď som predbiehal tak, ale to je úplná paráda. Akože tu je krásna krajina, tá cesta, to je úplne sen. Ja strašne rád cestujem a ja som si tak uvedomil, že proste Boh o tom vie, že ja rád cestujem a dáva mi aj takéto bonusy, že nejdem sa niekde previesť, akože aby som sa dostal z bodu A do bodu B, ale že Boh mi chce požehnať aj takýmto spôsobom a že môžem vnímať tú krásu aj to, že vie, čo je v mojom srdci. Akurát po ceste som telefonoval, mal som handsfree, aby som dodržoval predpisy a rozprával som a okrem iného som telefonoval aj s mojou maminou, ktorá býva v Bratislave, takže sme tak dosť ďaleko od seba, keďže my bývame pri Žiline. A keď som v Bratislave, mám toľko tých vecí, že hoci kedy som tam napríklad 5 dní a nevidíme sa, len si telefonujeme, lebo proste je 14 hodín denne, som proste v šungu. Tak som si s ňou volal a ona mi to práve pripomenula, že vidíš, ako ťa Pán Boh má rád, že tak teraz sa nasítiš toho cestovania, len aby sa ti to neprejedlo. A tak zatiaľ myslím, že nie. Teším sa už aj na cestu späť, že ako si to vychutnám, teraz zase potme troška možno. Takže Boh je dobrý, Boh ma miluje, Boh miluje aj teba. A verím, že ja tu nie som preto, aby ja som niečo urobil v prvom rade, ale pretože Boh ťa miluje a chce aj cez mňa ti prejaviť lásku. Že nejde len o to, aby si dostal nejakú sterilnú informáciu, nejakú novú myšlienku, ale aby sa Boh dotkol svojou láskou teba. Budem strašne rád, keď mu to dovolím, takže môžete sa aj za mňa tak v duchu modliť, aby som bol naozaj takým prostredníkom Božej lásky. To je prvý bod, kerých mi, že Boh ťa miluje a druhý bod, kerých mi je, že si hriešnik, potrebuješ spásu. Priznávam sa, zle som odbočil na diaľnici, teda nie že zle, ja som prešiel tú odbočku, lebo som telefonoval s maminou a naozaj, teda nikoho som nepohoršil, lebo s maminou som už dotelefonoval, v aute nikto nebol, ale riadne som nadával, lebo som už nestíhal a potom som si tak, už keď som sa tak upokojil trocha emocionálne, som odbočil cez Trenčín späť na cestu, tak Pane, vidíš, no ako zase chcem všetko brať do svojich rúk a si myslím, že všetko musí byť pod kontrolou a možno aj taká nejaká pýcha, že prídem neskoro a teraz to je blbé a tak. Tak som to dal Pánovi, že no vidíš, som hriešnik, potrebujem to počuť, vidieť, zažiť možno. Takže sa priznám, že som hriešnik a potrebujem Božiu lásku a Božiu spásu. Možno k tým vzťahom, začnem od politiky, ale nie teraz tak politicky, ako to možno ste zažívali alebo počuli, ale chcem práve k tým vzťahom prejsť. My sme asi 8 poslanci z obyčajných ľudí na mediálnom tréningu v takom zariadení Častá papiernička, to je celkom je to dosť tak v médiách ospevované, je to taký starý socialistický skanzen, jediné, čo je pekné okolo toho je Božia príroda, tá je nádherná, úplne úžasná, ale my sme stále zavretí v miestnosti a hustia do nás niečo. No a teraz, keď som odtiaľ odchádzal a idem sa tam vrátiť vlastne, tak ešte tesne predtým, ako som odišiel, tak sme mali takú prednášku a každý sme si mali pripraviť nejaké vystúpenie podľa nejakých bodov, ktoré nám povedali. Ja som to samozrejme nezostavil podľa tých bodov, lebo proste ja som mal tému, ja som si ju spracoval ako chcem. A tá téma, a to je dôležité, bola moja reakcia k návrhu zákona o rodine. Dvaja poslanci, nebudem riešiť, že ktorý, aký, dávajú návrh na najbližšiu schôdzu, aby sa zjednodušil rozvod. Že v prípade, že tí ľudia nemajú deti, tak stačí, že prídu k notárovi, podpíšu tlačivo, on im dá štempel, overí podpisy a sú rozvedení. Hej? A ja s tým teda nesúhlasím z rôznych dôvodov. Keď budete chcieť, tak potom počúvajte rozprávu o Národnej rade, ale čo chcem povedať, že čo je dôležité, že naozaj sa tu zvádza boj o rodinu. Ale to nie je len nejaké sociologické veci, alebo o nejaké politické záležitosti, alebo či je taký zákon, hen taký zákon. To sú už len prejavy toho boja. Ale ja keď tak uvažujem nad týmito vecami, nad rodinou, nad vzťahmi, nad sexualitou, že prečo tieto veci sú ako keby tak silno vystavené takému deštruktívnemu vplyvu, útokom, rozpadom a tak ďalej, znehodnocovaniu. Mám takú skúsenosť, aj také Božie svetlo do toho za tie posledné možno roky, že diabla to veľmi hneva, veľmi ho to štve, lebo manželstvo, rodina, sexualita, tak ako ju Boh stvoril, je úžasným obrazom Boha. A hovorí o Bohu. A hovorí o Bohu hlboko v našich srdciach, hlboko v našej prirodzenosti. Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že toto povolanie je vpísané v našej prirodzenosti, v prirodzenosti muža a ženy.
A to je niečo, čo nám diabol nemôže zobrať, lebo to sme my. My, ako žijeme, kto sme, po čom túžime, za čím ideme, aké vzťahy vytvárame. Tak on sa snaží, nemôže nám to zobrať, lebo Boh nám to dáva, a snaží sa to skrútiť, pomýliť, oklamať, zatemniť, zahmliť. Takže preto je veľmi dôležité, aby sme naozaj videli vzťahy, či už chlapec, dievča, počas chodenia, prípadne potom manželstvo, rodinu, alebo aj vzťahy v spoločenstve, aby sme videli, že toto je zjavenie Boha. Veľmi blízko nás. Že Božia láska sa cez to chce prejaviť. A keď si tak všimnete, tak Boh, ten taký titul, ktorý Ježiš používal úplne najčastejšie, skoro vždy, takmer bez výnimky, s jednou jedinou výnimkou, tak titul, ktorý dával Bohu, tak nebolo šéfko, pane, dokonca ani Bože, alebo najvyšší, ale hovoril mu ocko. Hovoril mu ocko. Mne sa o tých veciach ťažko rozprávalo, lebo už teraz mám zovreté hrdlo a slzy v očiach, lebo proste, keď ste otec, tak vás nenechá ľahostajným. To keď len o tom počujete. Ja som nikdy neveril tomu, som niekedy počúval takých starších kňazov, napríklad takého známeho kazateľa Miška Zámkovského, možno poznáte, redemptoristu, že on rozprával, on zastavil sa uprostred, mu tiekli slzy z toho, čo on hovoril. A to je sila, klídek, hej, a tak. A už starnem, už aj ja mám s tým problémy. Hej. Ale nemyslím si, že je to len vekom a kilogramami, ale myslím si, že je to práve tou skúsenosťou aj z rodiny, že byť otcom. Mám 4 deti. Najstaršieho Samuela, ten má skoro 14 rokov, tak niektoré baby už pozor, hej. Na ľudce ho zoberiem. Potom mám Emku, 11-ročnú, potom máme Mareka, prváčik, 7,5 roka má, a Katka má 2,5 roka, je ešte s manželkou na materskej. A vlastne to sú také krásne chvíľky, keď prídem a zbadajú ma, teraz som často preč, že som dlhšie, že viac dní som preč z domu, a takéto tatino, oci, a teda každé to dieťa to prejavuje inak, ale všetky vidno, že sú radi, ja som veľmi rád, že som s nimi, a je to niečo úžasné. A keď čítam v Biblii toto, tak to pohýňa mojim srdcom. Je mi to veľmi zrozumiteľné. Hej? A toto chce Boh urobiť. Nechce len, aby sme mali vzťahy preto, lebo ideme podľa nejaké príručky. Niekedy aj v našich vyučovaniach a tak, je to také príručkovité, že 5 spôsobov, ako dobre výjsť so svokrou, alebo 11 spôsobov, ako nevydráždiť rodičov k úplnému extrému, alebo proste, hej, tak niečo. Že je to fajn, keď si tak spravíme, a treba sa aj poučiť z toho. A môže nám to dať naozaj také praktické rady. Ale aby sme išli ešte možno tak hĺbšie, alebo možno ešte jednoduchšie skôr. Že dôležité je to preto, aby som mal také vzťahy v pravde a v láske s rodičmi, so súrodencami, v spoločenstve s bratmi, sestrami, pri chodení chlapec, dievča v čistote, medzi snúbencami, manželmi. Lebo vtedy môžem poznať Boha takého, aký je. Takého, aký je. Braňa Škripeka poznáte, on tu bol minule vraj, na nejakom stretnutí tiež podobnom. A on v rámci toho cvičenia zase do obeda, keď sme mali tiež predniesť nejaké posolstvo, tak zase hovoril o ochrane možno čistoty detí a mládeže, aby sa nezverejňovali v niektorých novinách a ľahko dostupných periodikách alebo v médiách také zobrazenia človeka, ľudskej náhoty, sexuality, ktoré proste zle vplývajú na deti a mládež. No a tam sú rôzni tí, aj tí poslanci, aj tí asistenti a tak ďalej. A oni sa mu snažili robiť ako takých sparring partnerov do diskusie, tak aj namietali, že čo. A akoby nám úplne uchádza, že čo je na tom zlého? Čo je zlé na pornografii alebo na erotickej literatúre a tak ďalej. A celý problém je práve v tom, chcem o tom hovoriť práve, aby som ukázal ten kontext tých vzťahov, že oni krivia tú realitu. Na ľudskej nahote nie je nič zlého. Ale spôsob, akým ju prezentuje tento svet, akým ju prezentuje diabol, je taký, aby nám neukazovala na Boha, ale aby nás viedla od Neho. A v tom je to. Sexualita sama o sebe nemá cieľ sama v sebe, ale má cieľ v Bohu. Keď Boh stvoril človeka, to je taký môj veľmi obľúbený citát, tak Biblia hovorí, že na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. A ten preklad nie je presný. Ja som si čítal štúdiu jedného katolického kňaza, biblistu,
slovenského, ktorý hovorí, že všade v Biblii ďalej sa používajú slova iš a iša, čo znamená muž a žena. Ale v tomto prípade sa nepoužíva slovo iš a iša, ale používa sa iné slovo, už si ho nepamätám to hebrejské, ale po anglicky by sa to malo skôr preložiť nie man and woman, ale male and female. A on hovorí, že v slovenčine úplne najbližšie tomu je samec a samica. A nám to príde také, ako keby, také zvieracie, nie? Samec a samica. Ale v zásade, keď sa pozrieme na to z biologickej stránky, tak samec človeka, ľudského druhu sa volá muž, samica ľudského druhu sa volá žena, ale ono to chce ukázať to, že ľudská sexualita nie je v nejakom tom svojom priereze, tej úrovni nejaká divná, nečistá, je proste od Boha. Aj na tej telesnej úrovni, aj na tej duševnej, aj na tej duchovnej. Ale človek je oveľa viac ako zviera, práve preto, že jeho sexualita odráža Boha. Je to na Boží obraz. Boh je zobrazený v mužovi a žene, ako v samcovi a v samici, to znamená, že v rámci sexuality. Sexualitou sa nemyslí len pohlavný styk, alebo to, že dvaja potom sa stanú manželmi, ale vôbec tým, že sme muži a ženy, pohlavnosť, sexualita. A to je niečo, čo odráža Boha. A vlastne ale každý vzťah, do ktorého vstupujeme, lebo vieme, že tie výrazy brat a sestra nemusia označovať vždy len pokrvných. Aj otec nepoužívame vždy len v tom slova zmysle toho biologického otca. Duchovného otca máte napríklad. Hej? Čiže tie veci nemusia byť len čisto v tej prirodzenej rodine, v tej biologickej rodine, ale tam je to spoločné pre všetkých úplne jasné. Takže to taký možno všeobecný biblický úvod do toho, že preto je to veľmi dôležité, aj diabol vie, že je to veľmi dôležité a snaží sa to pokrútiť, napadnúť, zohyzdiť, zraniť, zotročiť, aby nám to nehovorilo o Bohu. Aby nám ten fakt, že si chlapec, si dievča, muž, žena, že si do niekoho zaľúbený, že s niekým chodíš, že máš s niekým vzťah, aby ti to nehovorilo o Bohu. To chce diabol dosiahnuť. Aby ti to v najlepšom prípade hovorilo, povedzme, o tom druhom, prípadne o tebe samom, o tvojich žiadostiach, chutiach, predstavách, ale nie o Bohu. Ale Ježiš prišiel preto, aby nás vyslobodil. My sa modlili, že Ježiš je vládca, alebo potom sme spievali, že zlomil putá hriechu, tak o tom to je. Že je to niečo úžasné, Boh nám to dáva, ale čo je najsilnejšie, že to hovorí o ňom samom, že to zjavuje Boha samotného. A to je úžasné. Takže možno nejaké také konkrétne body, hej, že ako vy s tou svokrou, alebo a svokra vás asi teraz ešte netrápi, nie? Ja mám svokru veľmi dobrú, niekedy manželke hovorím, že mohla by si byť na mňa taká ako svokra. Lebo moja druhá mamička, ktorú tak ľudia nepekne nazývajú, že svokra, moja druhá mamička hovorí, že len si daj. A moja manželka hovorí, nežer už toľko. Zase na jej obranu musím povedať, že moja druhá mamička svokra je vzdialená 230 km a netrávi so mnou každý deň čas a manželka áno, takže zase chápem, že keď sa moc rozširujem, tak zase jej menej miesta ostáva. Tak musí ma trocha strážiť. A potom je problém nájsť niečo na oblečenie. Takže s tou svokrou to teraz u vás ešte riešiť nebudeme, ale čo je veľmi dôležité je identita. Totožnosť. Kto som? Ja fakt tú politiku moc nežeriem. Ja mám veľa radšej takto sa stretnúť práve s takýmito mladými ľuďmi. A vo štvrtok ma pozvala jedna katechetka k takým 8-kom, 9-kom na základnú školu v Žiline hovoriť im o mužskej identite. A to je úplne úžasné. Keď som rozprával o chlapskosti, o mužskosti, pustil som jedno videjko a takú prezentáciu, ktorá mala, ja neviem, 10 slajdov maximálne a boli tam nejaké len také veci. 8-ci, 9-ci, chalani, štátna škola, normálne proste divočina, hej, úplne. Oni 45 minút sedeli a počúvali a čumeli a ešte mi hovorila, že tí najväčší taký živáník alebo gráz, ako sme nazvali, čo najväčšie problémy robia vždycky na náboženstve, takže ty hovorí, dobre to bolo, hej. A ono je naozaj, je to dôležité a v čom je úžasné, je to, že Boh nám naozaj hovorí a dáva nám to, že kto som. My to veľakrát hľadáme niekde mimo Boha, alebo mimo naozaj takého zdravého potvrdenia, povedzme, od rodičov, od otca, od mamy. A získame potom takú falošnú identitu.
Viete, keď budete pozerať Jamesa Bonda, tak budete mať pocit, že tak to je chlapík, nie? To je super život. Prídem, auto parádne nové, furt každá baba sa mu vrhne okolo krku a žiadne záväzky a nakoniec, keď strieľa, síce aj trocha možno dobijú, už teraz ten posledný je taký krvavý, už mu majú teče krv chudákovi. A dokonca aj zrania, dokonca už skoro umrel a tak. Ale nakoniec sa z toho vylíže, všetkých postrieľa, pozabíja, vybuchne všetko, on sa zachráni nakoniec. Hej. A s nejakou kočkou odíde preč. A možno chalani si tak možno tak neuvedomia a povedia si, že to je super, ty a čo, ja príjem domov, len ma sfúknú, že mám poriadok a dostal som trojku sento a tak. A že je veľmi dôležité, aby sme naozaj počuli pravdu o sebe, že kto som. A preto je dôležité, aby sme nehľadali tam, kde mi tú identitu nemôžu dať. Ono je veľmi krásne, je to nádherné, ja sa vždy z toho veľmi teším, keď vidím dvoch pekných mladých ľudí, ako spolu idú, ako chodia spolu, hej. Ale čo je veľmi dôležité, že pretože sme zranení, pretože nemáme možno tú identitu takú jasnú a zúfalo, alebo zúfalo, to znie tak negatívne, ale veľmi horlivo túžime počuť odpoveď na tú otázku, kto som, tak ju hľadáme možno u toho druhého. Že chlapec si myslí, tak zbalím nejaké dievča a ona mi dá odpoveď, alebo ten fakt, že som ju zbalil, že s ňou chodím, mi dá odpoveď na tú otázku, kto som. A dievča si povie, tak ja som zaujala toho chlapca, on ma chce, ja som pre neho úžasná, je do mňa zaľúbený, on mi dá tú odpoveď na otázku, že kto som. Ale to nie je pravda. A z toho sme veľakrát zranení. Že čakáme od toho druhého niečo, čo nám nemôže dať. Nie, že by nám to nechcel dať, alebo by nás nemal rád. Proste, zvlášť v takom mladšom veku, nám to proste nemôže dať. A veľmi často je to práve preto, že ani on sám nemá tú identitu. Nie, že nemajú jasnú. Hej? Že kto som. A že je taký veľmi dôležitý čas, aby ste aj popri tom, ako v takom veku, neviem, môžeme si robiť taký, že kto tu má 14 rokov, ruky hore. 14 rokov, má tu niekto? 14, dobre. Hej. Kto má 15? 15? Plus minus, hej. 15, 16, 17, 18, 19. Dobre, aby sme ešte tínedžerov, nejakých 13-ročných, máme tu dole ruky? 13? Čiže 12. Dobre, čiže ten tínedž je tu celkom dobre pokrytý. A čo som tým chcel povedať teraz? Aha. Už viem, že je to taký dobrý čas. Ja som inak, okrem iného, teda, ako, to znie dosť zle, že som politik, to uznávam, ale ešte horšie, ja som učiteľ, tak to už úplne medzi mladými je ako problém, že keď som učiteľ, tak hneď taký podozrivý, nedôverčivý. Ja som bol triedny na 8-ročnom gymnáziu jednej skupine, teda jednej triede, a to boli strašní experti. Pamätám si, že keď mali Stužkovú a mali svätú omšu na záver, tak a vy máte tiež tu aj gymnázium, či nie? Oni majú tiež Stužkovú so svetou omšou? Či nemajú? Predtým myslím, tak, predtým. No a predtým bola teda svätá omša a jeden taký bradatý kapucín, to je jasné, kapucín je bradatý, tak hovoril taký veľký, tak im hovoril a takú jednu myšlienku, ktorú som si zapamätal, oni, keďže išli z 8-ročného gymnázia, teda do 8-ročnej formy, tak mali zhruba okolo tých 18, keď maturovali, tak im hovoril, že viete, vy máte skvelý vek. Máte výborný vek na to, aby ste spoznali osobne Pána. A mňa sa tak veľmi dotklo. On hovoril také svedectvo, že práve v takom veku on spoznal Pána osobne. A myslím si, že naozaj je dobré, aj dobrý čas na to, aby ste spoznali Pána. A nielen, aby ste jeho vy spoznali, ale aby ste spoznali aj to, ako vás on vidí. Ako on vám hovorí, kto ste, ako vám dáva tú vašu identitu, ako vás uzdravuje, oslobodzuje. A takisto je dobré, aby chlapci mohli mať naozaj, skupinku, vzťahy, v rámci chalanského nejakého takej skupiny, takého spoločenstva, aby mohli pobudovať tú svoju identitu. Dievčatá, aby mali priestor byť babi spolu, taký babinec, hej, aby mali čas si upevniť tú dievčenskú identitu. A že je samozrejme, že z tých skupiniek, že medzi sebou začínajú chodiť a tak, to je v poriadku, len ak presmerujeme to hľadanie veľmi intenzívne na toho druhého, že chceme od toho svojho chlapca, dievčaťa, chceme, aby nám dali to, čo nám môže dať len Boh, alebo čo nám môžu dať, nazvem to, že bratia, sestry, tak nie sme celkom na správnej adrese, dokonca niekde sme úplne na zlej adrese a to nás môže veľmi tak zväzovať a my sa budeme cítiť ešte viac zranení, nahnevaní, možno frustrovaní a to nás bude potom tak znechucovať, povieme si, to nie je dobre. Nie, chodiť spolu je super. Je to veľmi pekné, je to veľmi krásny čas. Ale nemôžeme si nahradiť tie iné veci. Takže je veľmi dôležité, aby tie vzťahy boli také
Aby sme vedeli, že kde jednoducho čo dostaneme, alebo môžeme prijať. Ja vždy teda ako veľmi rád hovorím k chlapcom o tej mužskej identite, už za to, že som muž, neviem, asi pravdepodobne. Že byť, neviem. No. Pre mňa je to úžasný čas, keď som si spomenul, že jak som s tými 8-9 sme si pušťali také videjko na úvod, bol to klip z filmu Chcem byť chlap, Mulan, hej, teda nie z filmu, Chcem byť chlap z filmu Mulan, z tej rozprávky. A ja keď som to pozeral, mne jednoducho tiekli slzy. Ja neviem prečo, ale tak som rozmýšľal, že prečo? Prečo sa ma to tak dotýka? Mám skoro 40 rokov, vyše 100 kg a svaly sú strašne ťažké totižto. A tak som si uvedomil, že napriek tomu, že myslím, že som chlap aj vzrastom, aj neviem čím možným, mám manželku, mám proste 4 deti, mám dom a neviem čo všetko mám ešte, hej, ja nemám. Ale že stále je pre mňa strašne dôležité, aby som proste pocítil to, že som chlap a chcem byť chlap a viem, kde to môžem nájsť a proste, že je tu niekto, kto mi to potvrdí. A že mi proste dá tú istotu. Viem napríklad, že moja manželka ma vie veľakrát povzbudiť, potešiť, podržať. Aj veľmi rád sa napríklad rozprávam s mojou maminou, keď telefonujeme. Ale oni mi nemôžu dať to, čo mi dáva Boh. A to, čo mi niekedy dáva Boh aj cez nejakých možno zrelých mužov, že to tak potvrdí. Ono je to podobne aj u dievčat. Hej. Nebol som nikdy dievčat, takže úplne presne to neviem, ale tak sa mi zdá. Hej. Ale mal som 4 mladšie sestry, už som ich všetkých, chvála Bohu, vydal. A mám 2 céry a 1 manželku. A 1 mamu. Takže čo si troška o tých dievčatách a ženách viem, troška, hej, nechcem sa tváriť, že tomu moc rozumiem. Jeden taký vtip vám poviem, dobre, že John, Američan John, bol veľmi zbožný muž a tak sa modlil v záhrade, prechádzal sa a zrazu Boh ku nemu prehovorí: John, mne sa veľmi páči, ja som nadšený z toho, aký ty si oddaný kresťan, veriaci muž, dobrý manžel a otec. Vieš čo, ja som sa rozhodol, že ja ti splním nejaké želanie. Čo máš na srdci? Povedz, ja ti to proste splním, čokoľvek. A on hovorí: čo by som... Pane Bože, ja viem. Ja strašne rád šoferujem a zároveň strašne rád chodím na dovolenku na Havajské ostrovy. A že to musím letecky chodiť. Že keby si im robil most z pevniny na Havajské ostrovy, by som mohol autom ísť, by som si to odšoferoval. Na chvíľu nastalo ticho a Boh hovorí: John, takú ty máš túžbu, takú prízemnú. Ja si myslím, že ty si ako taký hlboký človek a niečo úžasné mať, takú blbosť, takú márnosť a zbytočnosť, toľko zbytočného betónu a železa a pilierov a tak. No, John, ty si ma úplne sklamal. Vieš čo, ako ne, že by bol ako problém, ale praj si niečo iné, ako fakt sa zamyslí. Máš pravdu, Pane Bože, fakt, to je blbosť, to čo ma napadlo, hej, takých šibnutých chlap, asi mám krízu stredného veku, alebo čo, nie, proste, už viem, Pane, už viem. Pane Bože, ja by som strašne chcel pochopiť svoju manželku. Že čo tým myslí, keď hovorí možno, alebo neviem. Na chvíľu zostane ticho a Boh hovorí: dobre, na tom moste chceš 2 pruhy alebo 4 pruhy? Čiže ja sa skláňam pred tajomstvom ženskosti, ktoré len tak z diaľky môžem tušiť. Hej. My máme také komunitné bývanie, že bývame v rámci radovky 4 rodiny vedľa seba. 5. čakajú, my máme 4, 5. čakajú 3. Hej. A my keď sa tak ideme tak úplne tak prirodzene, nie že by sme tak plánovali, tak ochľuje hľúčik chlapov, ochľuje hľúčik žien a ženy si svoje riešia, muži svoje. A niekedy, keď tie ženy ako s nami komunikujú a tak a niečo začnú a také, a my to sme z toho, že nerozumieme, hej, tak už si len tak prehodíme, že 2 pruhy alebo 4 pruhy a už vieme, už sa smejeme. Už vieme, že čo. Takže aj dievčatá, ale vrátim sa k tomu, že naozaj dievčatá potrebujú teda tiež také potvrdenie
potvrdenie identity. Moja mamina mi povedala takú veľmi peknú vetu a uvedomujem si, že je to pravda, že každý muž tak prirodzene, možno nie až tak vedome alebo cieľene, ale tak prirodzene, kde si v hĺbke túži mať syna. Hej? Že mať syna, prvorodeného najlepšie, mať syna. Ale, čo mi povedala moja mamička, vieš, ale muž sa stáva naozaj otcom, až keď má dcéru. A to ma tak oslovilo a fakt, ja som taký z toho veľmi taký potešený, že mám Emku, tú 11-ročnú, a takisto, že mám aj Katku, tú 2,5-ročnú a uvedomujem si, že je to proste niečo neuveriteľné. U tých chalanov, tam je to fakt také chalanské. My proste s tým najstarším synom, my sa niekedy tak smejeme, že normálne padneme zo sedačky a ležíme na zemi a chechtáme sa. Proste, a rozumieme tomu, hej, rozumieme, lebo nám je to úplne rovnak, proste nemusíme ani veľa hovoriť a sa strašne šúlame na niečom. Manželka vždycky sa pozera, že teda on má na to vek, ale ty už by si mal rovná. Proste nechápe to. Ale je niečo úplne iné a úžasné, keď napríklad moja, teda tá staršia dcéra, tá 11-ročná, mi povie, že poď si ku mne lahnú, ja tak si idem, keď idem uložiť a začne sa mnou rozprávať a opýta sa ma, že a myslíš, že som šikovná? A ja samozrejme poviem, že áno, lebo je to pravda a jednak ona to potrebuje počuť odo mňa a rozprávame sa o rôznych veciach, kladne mi také otázky, keď som rozprával niektorým ľuďom, že možno aj takým, čo nepoznali moju rodinu, že čo sa ma moje deti pýtajú, to neexistuje. To ja by som radšej zomrel, keby som sa mal svojho otca a mami spýtať takú vec. Ale ja to vnímam ako takú obrovskú česť, že môže mi moja dcéra, aj moji synovia, že tak dôverovať a rozprávať sa o tom. A tu je taká jedna z tých vecí, že naozaj je veľmi, veľmi dôležitý vzťah s otcom. A niekto si môže, ale že to je práve problém. Naozaj veľmi veľa ľudí má problém vo vzťahu s otcom. Z rôznych príčin. Nechcem teraz mať prednášku o tom, ale my potrebujeme niekoho, kto naozaj nám povie. Preto napríklad si myslím, že sviatosť zmierenia, spoveď je úplne úžasný, boží, skvelý vynález, princíp. Mnohí ľudia také nejakom klíše povedia, čo ja to potrebujem povedať, čo ja to potrebujem hovoriť nejakému kňazovi do ucha, veď ja to poviem Bohu, veď ja to ľutujem pred ním a tak. Nie, to je strašne dobré, keď ťa niekto vypočuje, neodsúdi ťa a povie ti, že Boh ti odpustil a choď v pokoji a proste dám ti rozrešenie v mene Božom. Že to robí ten duchovný otec. Že to jednoducho potrebujeme. Ježiš to nemyslel preto, aby nám skomplikoval situáciu, že koľko ľudí by možno bolo aj katolíkmi, len keby tá spoveď nebola. To je nezmysel. Hej. Je to úžasná vec, aby nás Boh požehnal. A robí to tam cez toho duchovného otca. Takže my potrebujeme niekoho. Náš prirodzený otec v tej prirodzenej rovine, duchovný otec. A môže sa stať, že máme naozaj s tým problém, s tým otcovstvom. My potrebujeme niekoho, nejakú dospelú, zrelú osobu, ktorá nám naozaj tú identitu potvrdí. Veľa ľudí si to snaží potvrdiť v partii. Hej, som chlap, lebo fajčím, som chlap, lebo sme vyviedli nejakú vec. Áno, to sú také skúšania všelijakých vecí a dá sa tomu čiastočne rozumieť, ale to vám naozaj nedá identitu. John Eldridge to vám asi niečo hovorí, možno ste čítali nejaké knižky. Kto čítal niečo od Johna Eldridgea? Škoda hovoriť. Hej. On tak veľmi pekne vysvetľuje to, že chalan rieši tú otázku, že mám na to, dokážem to? Ja napríklad som hrdý na to, že som prišiel do tej častej papierničky prvýkrát v živote bez navigácie. A dokonca ani som nemal mapu pri sebe, tu som si len doma pozrel. Sice som takú tú svoju ješitnú hru prehral, lebo som sa 3-krát musel opýtať. To majú chlapi v takej ješitnosti takú hru, že keď sa opýtaš, už si prehral. Ale ako už som si povedal, že musím sa aj pokoriť, aj sa opýtam, lebo už mi čas ma kvapil. Takže muž rieši túto otázku. Chlapec, mám na to, dokážem to. Dievča, som krásna, bude sa o mňa niekto zaujímať, má niekto o mňa záujem, chce ma niekto? Samozrejme, že tie veci nie sú také nejaké zaškatulkované, ale je to také dôležité, čo hýbe srdcom. A práve tú odpoveď, takú tú dostatočnú odpoveď, hlbokú, má práve otec a hlavne teda ten otec, od ktorého pochádza všetko otcovstvo, Boh. On ti to vie povedať. Je super, keď v mene Božom ti to môže povedať tvoj vlastný otec, tvoja mama,
keď ti to môžu povedať, povedzme, súrodenci, povedzme, starší, keď ti to môžu povedať bratia a sestry. Viete, keď deti vyrastajú, týmto pomaličky skončím takú tú teoretickú časť a vy budete mať možnosť sa pýtať na niečo možno, čo by vás tak konkrétne zaujímalo, ale vrátim sa k takému tomu priebehu, že na začiatku deti začínajú si uvedomovať vôbec svoje ja, hej, že som je maličký, aha, to som ja. Hej. Potom si začínajú tak pomaličku uvedomovať chlapčekovia a dievčatka a keď sú v škole, tak sa tak prirodzene vytvorí, že chalani baby, on sa hrá s babami, hej, alebo ona lozí za chalanmi a tak proste. Ale postupom času sa začínajú tie veci nejak tak prirodzene po sebe poškuľovať a tak a žmurkať. A čo je veľmi dôležité je, že aby sme sa naučili komunikovať s osobami opačného pohlavia, nie len preto, že ich chceme zbaliť. Lebo niektorí chalani v živote s babami ako keby skoro nič, jedine keď už chcú teda nejakú zbaliť. Ale je práve super to obdobie brat-sestra. To znamená, že je veľmi obohacujúce mať vzťah s nejakou osobou opačného pohlavia práve v tom tínedžerskom veku a pričom nemám prioritne nejaké úmysly, že začať s ním chodiť alebo tak. Naučiť sa proste chápať dievčatá, dievča, chlapcov. Je to veľmi obohacujúce. A to je napríklad, toto je super vec, ktorá môže fungovať v kresťanských spoločenstvách. Že je tam taký priestor, že sa nestretávame preto len, aby, ja neviem, sme urobili nejaké čoro-moro, alebo aby som zase si ulovil ďalšiu babu, alebo mal s kým ísť na diskotéku, ale že naozaj nás spája viera v Ježiša Krista, schádzame sa v jeho mene, on je medzi nami, on nám to všetko dáva a my sa môžeme naučiť normálne chápať a vnímať mužskosť, ženskosť, svoju, z toho opačného pohlavia. Je to veľké požehnanie a je to veľmi dobré. Je úplne úžasné, keď dokážeme, a to teraz na chlapcov tak apelujem, keď napríklad dokážete povedať dievčaťu, že veľmi dobre vyzeráš a je jasné, že vy proste, tým ste povedali všetko, že vy za tým nič nehovoríte, akože chcel by som ťa nejak akože zbaliť, alebo tak. Že proste naozaj to dievča to tak potrebuje počuť. A zase, keď dievčatá vedia pochváliť chlapcov, že ty to si dobre urobil, alebo to je super, alebo neviem, čo si šikovný, alebo ja neviem, ako by sa to povedalo. To šikovný to znie tak moc konzervatívne a tradične, čo dievčatá dneska hovoria chalanom, ako že si hustý, alebo ja neviem. Lebo mne je to jasné, to by som povedal jasné, že som hustý, ale... Je to veľmi dôležité, ak sa to naučíme a veľmi nám to pomáha. Lebo ono je to troška také, že keď chalan chce zbaliť babu, tak je jasné, že bude rozprávať všetko možné, aká je úžasná, aká je krásna. Tak? Ale troška je za tým taký úmysel, že potrebujem ťa uloviť, hej, ako rybičku, zlatú rybičku. Ale keď ti to povie brat, možno nie je tvoj vlastný brat, ale brat v spoločenstve, sestra zo spoločenstva, je to veľmi obohacujúce a treba sa o to učiť. Ja sám, musím povedať, že ja sa to dodnes učím. Už som troška dôveryhodný, že keď to hovorím teda ženám, kolegyniam napríklad, dokonca aj reholným sestrám, som sa to naučil povedať, že dobre vyzerá, hej, a tak, alebo... Že je to strašne dôležité. Aj reholná sestra to potrebuje počuť. Hej. Že, sestrička, či nie? Je to pravda. Tam skromne sedí vzadu. Lebo ja učím teda na škole, ktorú majú školské sestry svätého Františka na starosti a sa tam pohybujú naše reholné sestry, že je to veľmi dôležité vedieť sa tak navzájom oceniť, povzbudiť, aby bolo jasné, a že je to bratsko-sesterské. To je veľmi dobré pre tie vzťahy. Jasné, potom je to dobrá škola aj do toho, že keď už spolu chodíte, tak niektorí chalani sú naozaj ako takí nemí, že oni by kľudne možno aj, ja neviem, prekopali tunel Branisko ručne, hej, pri Žiline, ale len aby nemuseli povedať nejaké svoje emócie alebo pocity tomu dievčaťu. A sú naozaj prípady, že nejaká žena povie, že a tak ja mám také dobré manželstvo, ako to je fajn ten môj manžel, ale ešte nikdy v živote mi nepovedal, že ma miluje. Čo? Nepovedal. Až deň svadby, on povedal, že sľubuje, že ma bude milovať, ale nepovedal mi to. Nepovedal mi to. Zas muži sa tak obhajujú, že povedal som ti to v deň svadby a dosiaľ sa nič nezmenilo. Keď sa zmení, dám ti to vedieť. Čiže akože platí, hej, slovo platí chlapa. Ale tá žena to potrebuje počuť. Takže keď sa to naučíte povedať akoby v takom, nazvem to teda, že neerotickom zmysle, že tú babu nebalíte, ale tak no proste uznať, povzbudíte, vyjadrite, čo je pravda, že fakt dobre vyzerá, tak
tak potom vám to bude ľahšie povedať aj niekomu, do koho ste zaľúbení, s kým chodíte, prípadne s kým sa potom vezmete. Je to veľmi dobrá škola. Dobre, mne sa zdá, že ja som dosť rozprával. Ak vám z toho vychádzajú nejaké veci, že im nerozumiete, nesúhlasíte, alebo chcete sa opýtať, alebo boli by ste radi, keby som ešte nejakú tú časť rozviedol. Neviem, aký máme čas inak, treba kontrolovať. Máme čas? Tak máte slovo vy, spokojne môžete povedať. Čokoľvek, aj čo sa týka sexuality, čo sa týka vzťahov, rodiny možno ešte aj vzťahov s rodičmi. Ako nechcem povedať, že všetkému tomu rozumiem, ale ja som tak, že ja to viem vysvetliť, lebo som učiteľ. Ja nemusím tomu rozumieť, ale viem to vysvetliť. A inak, keď to niekedy už 5-krát vysvetľujem, tak aj ja sám to pochopím vtedy. Také veľmi užitočné. Takže máte slovo, nech sa páči. Nejaká otázočka, alebo nápad, téma. Ja čo učím? Takto, ako predmet sa volá rímskokatolické náboženstvo, ale, či katolické teraz? Už katolické náboženstvo sa volá, ale keď rozprávam kolegom, takým tým nie až tak nábožensky založeným tam v tom klube, tak oni hovoria, že ty neučíš náboženstvo, ty učíš všetko. No, že áno, ja učím život, ja tam vysvetlím aj druhý dôchodkový pilier, aj úplne jasné je to, že ako zbaliť babu napríklad s chalanskou skupinkou učíme. Čiže všeličo možné riešime od A do Z, čo život prinesie. Jasné, že máme svoje témy na náboženstve, hej, ale keď sa niečo aktuálne vyskytne, respektíve nám niečo z toho vyvstane, napríklad, čo ja viem, rozprávame biblicky, že Jakub mal 12 synov a jednu dceru, teda tých dcer mal možno viac, ale jedna sa spomína. Ja vždycky nezabudnem povedať, že áno, ale so 4 ženami. Ja mám na jednu ženu lepší priemer. Lebo ja mám s jednou ženou 4, a on mal so 4 12, čiže iba 3 priemer na ženu. Tak prídeme k tomu, že 12 detí, to je hrozné. A prečo je to hrozné, sa ich opýtam. To ja vždycky viem, že to príde, už sa teším. A prečo je to hrozné? No, a začnú teraz nejaké dôvody vyťahovať, tak napíšem si a potom sa veľmi dobre porozprávame o tom, že koľko chcú mať deti a prečo a či vlastne vedia a či je to hrozné mať veľa detí. Takže sa porozprávame všeličo možno. Takže toto učím. No. Teda takto, učil som, ale teraz som si vypýtal voľno kvôli tomu, aby som mohol sa zaučiť v tej politike, lebo naozaj mi z toho hlava trešti. Ale som sa dohodol aj na radu viacerých skúsených ľudí, aj po dohovore s našou pani riaditeľkou, že by som od septembra znova jeden deň v týždni učil, aby som zostal v kontakte s mladými ľuďmi a s učiteľmi, s kolegami a s tým školstvom. No kolegovia mi povedali, že počkaj, ty si úplne sprostý, tu máš samé mladé baby a ty ideš za starými poslankyňami tam do Bratislavy. Tak som povedal, to fakt, no, fakt som sprostý. Takže ešte ten jeden deň v týždni a síce budem mať aj zmiešanú skupinku, áno, takže budem mať dievčatá učiť. Toľko k učeniu. Možno je to ťažké položiť tú otázku, skúste možno ju tak zaobaliť nejak, alebo aspoň tému alebo smer naznačiť, ak vás niečo zaujíma. O otcovi? Ďakujem. Veľmi rád, ako o tom, veľmi rád rozprávam o svojom otcovstve, aj o Božom otcovstve, aj o svojich deťoch, veľmi rád. Poviem takú srandu, že s tými deťmi je to také, sme s manželkou boli trocha v údesi a potom sme sa nezdržali smiechu, aj keď to nebolo pedagogické. Naša 2,5-ročná dcéra Katka sedela vo vysokej stoličke, manželka ju krmila, ale ona sa už má v ruke svoju lyžičku a teraz si dáva. A bola tak dosť odsadená, zemiačik a tesne predtým, ako dostala do úst, tak je to padlo dole až na zem. A ona pozerala a hovorí, do pudele. A teraz taký pohľad na seba, že od koho to má. A manželka tak veľmi pokorne, že to má asi odo mňa. Tak som ju nepresviečal, že nie. Ale bolo to také, viete, keď 2,5-ročné dieťa tak vážne sa pozrie. No. Takže bolo to také, je to naozaj taká výchova. Stalo sa mi, teraz to bude o synovi, nie o dcere, ale ten najstarší, keď bol menší, tak z nejakého dôvodu, viem, že tuším, niekomu bolo zle a sme ho brali na pohotovosť, ale potom sa to nejak vyriešilo, že nebol problém, že bola nejaká taká drobná nevoľnosť. A my sme
aj so susedom, ich krstným otcom tých našich detí, prišli po Martušku a toho syna na tú pohotovosť, lebo my sme išli z nejakého stredka. A teraz, neviem, prečo sme sa tak rozsadili, že manželka išla s tým kmotrom našim a ja som zobral nášho sámka. On mal vtedy, ja neviem koľko, nechodil ešte do školy. A teraz oni išli prví a my za nimi. A tak chlapi šoferujú, tak sa naháňajú, nie? Logika. Tak sme išli a teraz bol tam jeden taký len prenosný semafor, lebo z boku sa pripala nejaká cesta, nebolo to ešte vyriešené. Ale bol už večer, bolo nejakých 7 hodín a žiadne auta tam neboli, ale svietila tam červená. A oni ešte stihli prejsť na oranžovú a červená. Ja som pozrel napravo, naľavo a som prešiel cez červenú. A teraz som tak spomenul, a neviem, prečo som povedal, že Samkovi, že no, prešli sme na červenú. A on teraz tak zvážnel a po pár sekúndach hovorí, oci, ale Ježiš je smutný, že si prešiel na červenú. A ja hovorím, no vlastne, áno, máš pravdu. Oci, povedz Ježišovi, že to ľutuješ. Tak si hovorím, tak teraz toto je výchova, áno, má pravdu svetu. Tak som, Pane Ježišu, prosím ťa, odpusť mi, že som prešiel na červenú, že som porušil dopravné predpisy, odpusť mi, je mi to ľúto. Ale ešte nebol koniec ešte. A sľub mu, že to už nikdy neurobíš. Inak ja to fakt tak v svedomí cítim, že ja dodnes mám problém porušiť to kvôli tomu, že som doslúbil Pánu Bohu pred svojim synom, že ako párkrát sa mi stalo tak, že som prefičal, že bola ešte oranžová, teda ak som už míňal, tak vtedy naskočila červená, ale akože brutál na červenú som vtedy nikdy neprešiel, akože keď tam jasne už svietila červená. Tak to bola taká výchova, že tie deti, v katechizme katolíckej cirkvi sa píše, že čo je veľmi prekvapujúce, možno pre mnohých, že ak si rodičia vedia uznať chybu pred svojimi deťmi, veľmi to pomáha ich výchove. Lebo totiž to jasne ukazujú, že človek robí chyby, aj rodič robí chyby, robí hriechy, hreší, je hriešnik a potrebuje Božie odpustenie a že sa s tým vie vyrovnať. Ten Miško Zámkovský, ktorého som spomínal, pamätám si, raz mal takú prednášku a on to tak sformuloval až tak škandalózne, že vlastne kresťanská zrelosť to je vedieť, ako hrešiť. To znamená, že nie v tom slova zmysle, že by sme mali hrešiť, ale v tom slova zmysle, že hrešíme proste každý deň. A vedieť, že ako sa s tým vysporiadať. Že nie ospravedlňovať sa, nie upadať do depresie, ale vedieť proste naozaj skutočne činiť biblické pokánie, ktoré má aj zarmúti, ale je to na pokánie, nie na nejakú debku alebo na proste nejaké obviňovanie sa, alebo naopak ospravedlňovanie. Takže v tomto je super naozaj taká konfrontácia alebo s tými deťmi. Myslím si, že naozaj je to vec, ktorá ak funguje, tak úžasne zjavuje Boha a aj dáva človeku také tie rozmery, ktoré by možno z knížiek ani nevyčítal. A preto je také úžasné, že nech sme akýkoľvek, nech sme slobodní, ženatí a máme súrodencov veľa alebo menej, tak môžeme žiť v spoločenstve, môžeme mať širšiu rodinu a že tie vzťahy sa môžu tak naozaj tak doplňať a vyvážovať a môžeme sa tým obohacovať. Preto napríklad ja si myslím, že je veľmi dobré toto sa dá prežiť v rodine, kde je viac detí. V dnešnom svete viac znamená už pomaly dve, že už to je viac. Hej. Ale tým nemyslím, že sme povinní mať veľa detí, že katolícka rodina je taká, čo má aspoň 5, 6, 8, 10 detí. Môže. Ja som písal taký článok, kde som hovoril, že mňa sa žiaci pýtali, tak som tam napísal, že naozaj je pravda, že cirkev učí, že kresťanská rodina alebo že rodičia musia mať viac ako dve deti. Hovorím, nie. Cirkev učí, že ľudia môžu mať viac ako dve deti. A tento svet hovorí, že nemôžu. To sa nedá. Hej. To je strašne veľa a tak. Ale je to veľmi, veľmi také požehnané. A v tom článku som uvádzal taký príklad, že keď sú dvaja súrodenci, tak medzi nimi je jeden vzťah. Hej. Jedna väzba. Keď sú traja, pribudne jeden, už sa to množstvo strojnásobí, lebo sú 3 vzťahy medzi prvým, druhým, medzi prvým, tretím a medzi druhým a tretím. Keď sú 4, tak znova o 1,5 násobok to vstupne na 6, na dvojnásobok, na 6 vzťahov. To si môžete spokojne urobiť taký pavúčik. To znamená, že to jednoducho vzrastá. A opakujem znova, tu nejde o to, aby sme teraz na kvantitu sa hrali, ale aby sme sa nebáli toho. Aby sme to vnímali naozaj ako požehnanie. A môže byť, že nemôžu mať rodičia, alebo nechcú mať z rôznych dôvodov viac detí. To je OK, to je v slobode, je to ich právo. Možno vy ste z rodiny, kde možno ste jedináčikovia.
A práve preto je veľmi dobré kresťanské spoločenstvo, kde naozaj to bratia a sestry nemusí byť len frázička, ale skutočný zážitok. Že napríklad ja som nemal rodného brata. A mne to veľmi chýbalo. Mal som 4 tie mladšie sestry, hej. Čo je super a mám ich veľmi rád, aj oni mňa, dúfam. Ale brata som nemal. A tak mi to tak chýbalo, hej. A my keď sme sa napríklad s manželkou mali brať, tak sme sa modlievali spolu. Teda mali brať. Keď sme spolu chodili už, sme sa proste modlievali spolu. A veľmi často, keď sme si otvorili Bibliu, tak sme si otvorili na knihe Tobiáš. A bol tam taký text, hlavne taký centrálny, my sme si ho potom dali ako čítanie, ako jedno z čítaní na sobáši, že pôjdeš za ňou, vyslobodíš ju, to hovoril archaniel Rafael, to hovoril Tobiášovi, že pôjdeš za tou ženou, myslím, že sa volá Sára, vyslobodíš ju, budeš mať z nej synov a tí ti budú ako bratia. A my sme boli vtedy ešte slobodní. A mňa tak vždy mi tak brnklo uši, že budem mať synov a budú mi ako bratia. A ja som si na to slovo spomenul, viete kedy? Keď som mu na škole išiel do kaplnky cez voľnú hodinu a v ten deň som sa dozvedel, že teda to tretie babetko, čo čakáme, je chlapec. Čiže bude mať syna druhého, čiže bude mať synov. A vtedy som sa úplne ako rozplakal a bol som s tým hlboko dotknutý, že proste Boh mi to povedal, že je to tu. A ja mám fakt s tými synmi, ako hlavne s tým najstarším sámkom, no Marek má ešte 7 rokov, ale že v niečom sme fakt ako bratia. Aj keď ten rozdiel je samozrejme veľký a ja som stále ako otec voči nemu, ale že veľa vecí, čo som nezažil ako chlapec, lebo som nemal brata, tak teraz vlastne môžem zažiť so svojím synom. Že Boh to jednoducho dáva. A dáva nám také požehnanie. A môžeme to zažiť, mal som aj veľmi dobrých priateľov, bratov v spoločenstve, že Boh o tom vie a chce nám to dať. A keď sme na to otvorení, môžeme prijať požehnanie. Nech sa páči. Máte niečo na srdiečku. Aha. Vieš čo, to je dobrá otázka. To si ja sám kladiem. Stále si to kladiem. Ja len tak veľmi stručne, že pre mňa je to Božie povolanie, tak ako všetky tie ostatné veci. Čiže ja si kladiem otázku, že Pane, čo chceš, aby som urobil? A hľadám to, ako ja sám vnímam, že asi je úplne logické, že som otec, učiteľ, kresťan, takže asi tie veci, ktorých by som chcel sa dotýkať, sú rodina, škola, cirkev, tak prioritne. Ale napríklad už mi v našom klube prischla aj doprava. A to ma tiež celkom zaujíma, hlavne ako šoféra. Tak. Čiže tak, no asi. Nechcel by som tak politicky to tu. Nech sa páči. Mohli by sme uviesť nejaký konkrétny príklad o situáciu, o ktorú by tak špeciálne išlo? Veľmi často sme ako kresťania v rôznych situáciách a v rôznych pozíciách tlačení do toho, že kresťan je ten, ktorý sa neháda, nekričí, nemá problémy, nevyvoláva napätie. Mám taký pocit, že Pán Ježiš nebol podľa tej definície moc dobrý kresťan, Ján Krstiteľ takisto nie. Neboli problémy, hej? A apoštoli furt provokovali tú veľradu a naťahovali sa. Tak? Čo tým chcem povedať, že je normálne, že vznikajú napätia. A úplne špeciálne si myslím, že to je práve ja to až tak nazvem, že pasca lásky, ktorú Pán Boh vymyslel, že muži a ženy sa navzájom tak zaujímajú a priťahujú, pričom sú tak rozdielni, že naozaj proste niekedy tie ženy, to je proste hrozné, to nevedia, nechápu to, nechcú toto, tamto, a zase ženy, tí chlapi, to sú... Ale tak sa nedá vydržať jeden bez druhého, hej, že proste, čo mám robiť? Tá moja žena ma tak štve, ale ja ju tak milujem. Hej. A to je práve to úžasné, že tam tá láska a tá aj vzájomná príťažlivosť, alebo aj to spoločenstvo, ktoré vzniká tou sviatosťou už v prípade manželov, že ľudí priťahuje a nedovolujeme ako keby sa stiahnuť do toho svojho takého egoizmu a prežívania si veci len podľa seba. To znamená, že je úplne normálne, a keď mladí ľudia začnú chodiť, tak je to skvelá príležitosť sa to učiť. Najväčší problém je, že my sme zaľúbení a povieme si, že to mi neprekáža. Ja to budem, hej? To je taká vec, že keď vám padne na hlavu jedna kvapka, nič sa nejde 2, nič sa nejde 3. Ale keby vám to kvapkalo 2 týždne na hlavu, tak sa čo 2 týždne? Za jeden deň ste asi blázon z toho, hej?
V manželstve aj úplne najmenšie drobnosti sú ako to kvapkanie. A stále na to isté miesto. A znova takisto. A znova takisto. A tam sa tomu nemôžete proste vyhýbať alebo zatvoriť si oči a povedať, že som zaľúbený, je to krásne, všetko je fajn, žiaden problém. Je úžasný. Hej? Pritom je. Len problém je v tom, že toto je také tak tesné nažívanie, že tam sa proste s tým egoizmom nedá schovať. A to vyjde na povrch. A ukáže sa naša pýcha, že hneď dotknutý, urazený, náš egoizmus, že chceme vlastne všetko podľa seba a že vlastne aj toho druhého chceme tak troška ako keby tak pumpnúť, aby bolo po našom. A že vlastne vtedy sa ukáže to naše kresťanské, že ako vieme zachádzať s našim hriechom. Larry Crabb je taký kresťanský psycholog, poradca a on píše v jednej knižke práve o mužoch a ženách, že príde nejaká žena, to je také obvykle, že žena častejšie príde riešiť problémy za poradcom. My chlapi sme také mulice, chceme ísť riešiť. Príde a teraz hovorí, že taký problém, napríklad, že môj manžel sa ku mne správa tak a nedáva mi to, čo by som potrebovala a tak ďalej. A teraz hovorí, že niektorí poradcovia povedia, takí tí konzervatívni povedia tak biblicky, cti si svojho muža, poslúchaj ho a Boh ťa cez to požehná a vyrieši sa to. A on hovorí, a je na tom princípe niečo pravdy a je to princíp. Hej, jedna časť toho princípu. Takí tí liberálnejší povedia, ty si chrán svoju dôstojnosť, čo si on dovoluje na teba, ty si rovnako cenná ako on, povedz mu to, že ty si nedovolíš pošľapovať svoju dôstojnosť a pekne mu to jednoducho povedz o svojich potrebách a tak ďalej. Hovorí, áno, tiež dobre, správne. Hej? Hovorí, ale obidva tie princípy obchádzajú podstatu. A to je hriech. Prečo sa ťa to dotýka? Prečo ťa to uráža? Prečo ťa to tak zraňuje? Lebo nie je po tvojom? Lebo nemáš vo všetkom pravdu? Veľmi často sa v takýchto blízkych vzťahoch práve ukáže toto. A tu sa netýka len ľudí, ktorí spolu chodia, alebo manželov. Hej, to sa určite v reholných komunitách prejavuje, alebo aj medzi kňazmi a biskupmi. A všeli, kde proste, hej, aj medzi politikmi to sa aj vôbec ani nesnažia schovávať, ale hej, tam je to priam súčasť práce, ako musíme medzi sebou zápasiť. Tak? Ale čo teraz s tým urobíme? Čo s tým urobíme s tou svojou pýchou a egoizmom? Môžeme povedať, že naozaj, že zraňuje ma to. Veľmi dobrý systém, taký jednoduchý, určite ste to počuli, je, že používať argumentáciu, ktorá vychádza z ja a nie z ty. To znamená, ty si ma nikdy nevšimneš, ty mi nič pekného nepovieš, ty stále toto robíš alebo toto nerobíš. Nie, to je obviňovanie, útočenie. Reakcia na útok je aká? Ja by som povedal, že tak logicky obrana najprv, ale sa hovorí, že najlepšia obrana je útok. No takže máte pravdu aj vy, že sa bránim. Čiže zrazu neriešime problém, ale riešime, kto je na vine a obhajujeme sa. A prehadzujeme si to, výmena. Veľmi dobre začať s tým ja. Mne veľmi chýba toto a toto, alebo ja túžim potom a potom. Alebo toto mi ubližilo, alebo toto ma zarmutilo. A ten človek vie, že ja hovorím, že to je môj problém. A keďže ma má rád, ja ho neobvinujem, tak mi chce prejaviť lásku. A musí sa to učiť. Takže je to veľmi, veľmi dôležité, aby sme, poprvé, nevyhýbali sa konfliktom a nepovedali, že máme skvelý vzťah, lebo sme sa ešte nepohádali. Ja som si teraz spomenul mimochodom na poznámku jedného grécko-katolického kňaza, veľmi šikovného, zbožného, ženatého, takisto teda grécko-katolíckí kňazi bývajú aj ženatí. A on mal starého otca grécko-katolického kňaza. A keď začal chodiť so svojou terajšou manželkou, tak povedal teda tomu starému otcovi, že má dievča. A on hovorí, že je to vážna známosť. Že hej, že vážna. A on hovorí, už si pred ňou prdol? On hovorí, že nie, ešte nie. Tak to ešte nie je vážna známosť. Teraz to ako není, že teraz to tak musí byť, hej, že chlapci teraz, aby ste dokázali vážnosť, aby ste dokázali vážnosť svojho vzťahu. To bol možno taký bonmot starého otca. Ale ide o to, že, čo tým chcem povedať, že ak máme naozaj vážny vzťah, tak sa prejavíme. Jednoducho sa ukáže, čo je v nás. Myslím teraz tak obrazne, čo je v nás. A učíme sa s tým žiť. Proste, to je tá bezpodmienečná láska. To je to, že ja viem, aký si, a ja ťa príjmam a milujem ťa, hej. Možno ma to aj nahnevá, ale aj tak ťa milujem. A to je práve to, čo sa potrebujeme naučiť. Aj v spoločenstve, aj v prichodení. Jednoducho mať takú lásku v pravde. A ďalšia vec je, to už možno také už poučujúce, také starecké, hej, že zachovať si slobodu. Že ľudia, ktorí spolu chodia, nie sú ženatí, ale sú slobodní.
Aj taký majú status, že neviem ako kto vy. Ja si píšem, že som ženatý do dotazníka, ale vy si píšete, že ste slobodní. Tak keď ste slobodní, buďte slobodní. Slobodný je človek, ktorý môže povedať nie. A môže povedať áno a môže povedať nie. Viete, ako sa hovorí, že najblbší dôvod, prečo sa zobrať, je preto, že sa nevieme rozísť. Lebo už možno aj vidíme, že nie je to ono, ale už sa nevieme rozísť, lebo sme na seba tak naviazaní, že keď sa aj rozídeme, tak sa za chvíľu znova stúcneme dohromady, lebo proste už sme prekročili určité hranice a nedokážeme proste zostať slobodní. Takže byť slobodný. Ak sa prekračujú hranice určité, čo sa týka emocionálneho naviazania alebo aj fyzického naviazania, potom je ťažké už uvažovať tak slobodne a byť slobodný. A je veľmi krásne, keď naozaj zostávame skutočne slobodní až do svadby. Teraz chcem povedať to, že aj po svadbe môžeme zostať naozaj v Kristovi slobodní. Ale že v deň svadby naozaj slobodne. Nie preto, že ja už som na teba taká naviazaná, že už neviem, neviem, ako to dopadne, ale už čo sa dá robiť, tak sa už zoberieme. Hej? Napríklad, keď už ľudia čakajú babetko, že sa musia brať. Tak tam je potom taký otáznik, že nakoľko je to slobodné. Ale keď tí ľudia sú naozaj slobodní, ja by som mohol povedať nie, ja by som mohol odísť, aj možno ma to bolelo teda v srdci veľmi, ale mohol by som slobodný, ale ja ti úplne slobodne, bez prinútenia dávam svoje áno. A to je úžasné. Takže zostaňte slobodní v tom, keď spolu chodíte, nič vám neujde. Tento svet, myslím, že má takú teóriu, že čo nestihneš do 25, tak to už v živote nestihneš. Treba si užiť, cestovať, vyskúšať čo možné a tak. Máte len jeden život. A idete rovno na ostrov. Nemáte generálku, ani skúšku, ani ďalší život. Len svoj. Myslím, že celá tradícia, aj v podstate ľudstva, ale nadovšetko tá židovsko-kresťanská tradícia z Božieho zjavenia, čo nie je výskumy posledných 5 rokov ukazujú. Nie, to je skúsenosť, výskumy celých dejín ľudstva, celého Božieho zjavenia. Abraham, Mojžiš, cez prorokov, Ježiš, dejiny cirkvi hovoria o tom, čo je dobré, čo je Bohu milé a čo osoží človeku. Dajte si poradiť od tých, ktorí vás naozaj milujú, od rodičov, od cirkvi a nerobte pokusy na svojom živote. Hej. Niektoré veci sa dajú vyskúšať tak, ako keby že sa nič nestane, ale niektoré, keď skúšate, už sa to veľmi nedá ako nejak vrátiť späť. Proste sa to už pokazí. Veľmi pekný príklad sa ukazuje na takých manželských kurzoch, že keď zlepíte 2 papiere dohromady a potom sa rozhodnete, že ich dáte od seba, tak už bez poškodenia tých papierov to nejde. Dá sa to nejak tak otrhnúť, ale už to dotrháte. Už aj jeden, aj druhý bude poškodený. Takže ak sa príliš nejak tak budete možno naväzovať na seba, budete skúšať veci, lebo veď hento a tam a riskujete a robíte pokusy so svojím životom. Takže vás tak povzbudiť, aby ste zostali slobodní v pravde a v láske. To už nie je ako pokyny starého otca. Dobre. Ešte nejaké slovo chcete vy niečo opýtať sa, dodať, navrhnúť? Nejaký pekný vtip mi chcete povedať? Vtip? Otázku. Stoličku. Som starý človek už. Hovor. Výborná otázka. Ma napadlo, že najlepšia reakcia bola áno, jasné, ja modlím sa veľa rád. Ale... No, ale vrátim sa k podstate tej otázky. Ty si ešte slobodný, hej? Ty si reholný. Tak, ty si reholný, to je krásne, úžasné. Super, naozaj sa fakt teším. Ja by som povedal, že to je podľa mňa veľmi taká hlboká téma a myslím si, že väčšina ľudí by asi
brala tú vec, a hlavne možno takých dospelých, alebo ktorí nemajú skúsenosť s tým, čo Boh všetko dokáže, že čo? To blbosť, jak tačky, to proste akože nie je možné. Ale musím povedať, že naozaj som zažil v rámci nášho manželského spoločenstva s mojou manželkou skutočne veľmi hlboké duchovné chvíle, ktoré by som naozaj nazval modlitbou. To znamená, že je to vec, ktorá naozaj nás volá do takej hĺbky, takej duchovnej hĺbky, že máme byť nielen to jedno telo v zmysle fyzického tela, lebo aj v Biblii je jedna úžasná vec. Ja troška viem po grécky, troška. Mal som na vysokej škole v rámci teológie a so slovníkom si viem niečo pozrieť. A v prvom liste Korinťanom v 6. kapitole je taká jedna veta, kde je napísané, že či neviete, že ten, kto sa spája s neviestkou, s prostitútkou, je s ňou jedno telo, veď je napísané, tí dvaja budú dvaja v jednom tele. A u nás v slovenskom preklade je tam dvakrát použitý výraz telo. Ale v gréčtine sú tam dva výrazy, ktoré oba prekladáme ako telo, ale za každým iný. A čo je úplne úžasné, je, že keď sa nám hovorí o tej prostitútke, tak sa používa sa výraz soma, čo znamená fyzické telo. A keď sa hovorí o manželoch, že budú dvaja v jednom tele, lebo tam je to jasne ako citát z Genesis, je použité slovo sarx, čo označuje bytosť, prirodzenosť alebo moje ja. To znamená, že s prostitútkou sa človek stáva len jedným fyzickým telom. Proste biologické spojenie. Možno aj emocionálne, neviem, hej. Ale určite to biologické. Ale manželia sú pozvaní, aby sa stali jednou bytosťou, naozaj jedným telom v tom plnom slova zmysle. Tak ako je napísané o kresťanoch prvých, že a mali jedno srdce a jednu dušu. A toto je povolanie manželov a toto je niečo, čo je oveľa viac ako len to prirodzené. Lebo ľudia hovoria o tele, jasné, hovoria o emóciách, o duši, o psychike, ale Božie slovo nám ukazuje, že my môžeme sa zjednotiť aj na duchu. A katechizmus hovorí veľmi úžasnú vec, že on hovorí veľa úžasných vecí, až dve vám zacitujem. Jeden z nich hovorí, že manželská láska je špecifická v tom, že je kompletná. To znamená, že naozaj my si môžeme lásku a máme lásku prejaviť na všetkých úrovniach. Duchovnej, duševnej a telesnej. A to je na tom úžasné, má to byť v jednote. A ďalšia vec, ktorú hovorí katechizmus, ja som bol z toho šokovaný, keď som to tam objavil a musel som si to viackrát prečítať, aby som, že fakt, dobre to chápem, je napísané, že telesná intimita manželov, to znamená, keď sa zblížia spolu fyzicky, telesne, je znakom, to som ešte chápal, ale zároveň aj zárukou ich duchovného spoločenstva. A to znamená, tak toto je pecka. Že katechizmus katolíckej cirkvi hovorí o tom, že telesná intimita manželov je znakom a zárukou ich duchovného spoločenstva. A toto je vec, ktorá diabla strašne štve. Ja sa musím modliť aj teraz za ochranu, že som vám to prezradil, aby ma Boh chránil naozaj pred útokmi zlého, lebo jeho to veľmi štve, ak ľudia prídu na to, že to nie je len o tom, že však jasné, tak mám nejaké tie púdy, hormóny, tak už sa teším, keď sa zoberieme a budeme mať spolu sex. Jasné, to aj toto Boh stvoril, ale ono to ide oveľa ďalej. To nie je namiesto toho. Nie, to je všetko v poriadku, aj tie pudy, aj tá príťažlivosť, aj tie hormóny, aj všetko stvoril Boh, ale ide to ešte ďalej. Ďalej len za nejaké emócie a za nejaké príjemno. Ide to naozaj až k takému zjednoteniu, že sú naozaj dvaja v jednom tele. A toto ľudia naozaj, bohužiaľ, zažívajú zriedkavo a možno to ma nevedia, že také niečo naozaj nám Boh ponúka. Či asi tak. Neviem, či som odpovedal. Dobre. Takto, čas sa dá vždy nájsť. Horšie, čas sa dá vždy nájsť. Horšie je to s tým, že keď sme úplne, ale totálne vyflusnutí. Ja stále v živote si myslím, že tak toto už, ja som už úplne hotový. A vždy zistujem, že ešte ďalej sa dá vycucnúť. A nie je to úplne ideálne. Hovorím, už sa teším aj na to, keď pôjdeme spolu na dovolenku. My sme boli teraz s Výborom pre obranu a bezpečnosť, aj s ministrami vnútra a obrany vo vojenskom výcvikovom priestore Lešť, to je za Zvolenom. A tam majú taký naozaj útvar špeciálneho výcviku. A oni tam majú tam lezeckú stenu a on tam dá, to sú špeciálni vojaci, to nerobia s normálnymi vojakmi, takými bežnými jednotkami, to robia naozaj úplne s najšpeciálnejšími vycvičenými jednotkami. Nechajú ho, predtým behať, musí makať a potom lozí po tej stene, ktorá je veľmi náročná. A povedia mu, že nech sa drží, dokiaľ vládze proste.
že proste, že sa nesmie pustiť, len keď proste mu zlyhajú svaly a spadne. A oni tam potom majú prístroj, ktorým zmerajú jeho stav svalovej nejakej energie a tak a zistia, či sa pustil, alebo naozaj spadol, lebo nevládal. A vlastne, že mnohí vojaci zistia, že dokážu oveľa viac, než hovorí, že keď človek povie, že už nevládze, že ešte zvládne strašne veľa. Takže ja hovorím to, že naozaj my niekedy máme taký pocit, že už nevládzeme a prípadne niekedy je také klamstvo, že a to, aký bude mať už zmysel tá modlitba. Však ja už nevládzem ani poriadne pár slov povedať zmysluplných a tak. Vždy má zmysel. To znamená, bojujeme o to. Bojujeme o to a najväčší problém nie je len čas, ale skôr to, že je človek veľmi vysilený. Ale ja to vnímam takú vec, ktorú hovorím, že neverte klamstvu, že je jedno, či sa modlíte alebo nemodlíte. Nie, to nie je jedno. Je to proste veľmi dôležité. Takže stále sa snažíme o to zápasiť. Tak ako každý z nás sa snaží zápasiť o osobnú modlitbu, aby som si našiel ten čas, tak sa snažíme zápasiť aj o tú spoločnú a modlíme sa. A modlíme sa vždy ako spolu rodina, hej? Každý večer aj si čítame z Biblie a tak. Ale snažíme sa s manželkou aspoň chvíľku sa spolu modliť, ale aj čo sa týka tohto typu modlitby, aj toho predchádzajúceho, ktoré som spomínal, určite by som sa modlil radšej viacej. A potreboval by som sa viac modliť. Aj osobne, aj spoločne. Spomenul som sa jedného takého veľmi prísneho kňaza, ktorý povedal takú zaujímavú myšlienku. Nie je to učenie cirkvi, ale je to zaujímavá myšlienka. Že Pán Ježiš povedal, že dvaja alebo traja v mojom mene, že dvaja, keď sú rovnakého pohlavia, že sa môžu spolu modliť, a keď sú akože rozdielne, tak ešte jedného do partie k ním, aby boli dve dievčatá, jeden chlapec alebo dva chlapci, že sám muž a žena, že by sa nejak ako veľmi nemali zjednocovať v modlitbe, pokiaľ to nie sú manželia, samozrejme. Hej. Takže taký zaujímavý názor, hej, nemyslím, že to nutne musíme nejak striktne dodržiavať, ale má to niečo do seba. Ja si myslím, že by sa naozaj mali učiť modliť ako brat a sestra a nie ako manželia. Aj v tomto, hej. To znamená, že tá modlitba by mala byť naozaj taká, že to bude proste modlitba brata a sestry. Hej? Čiže nebude zachádzať ako keby do nejakého takého, ja neviem, prílišného prejavovania, ja neviem, určitých aj emócií v rámci tej modlitby, ktoré... Čiže inými slovami, naozaj malo by to zostať taká bratsko-sesterská modlitba a vtedy to tým dvom možno pomôže naučiť sa spolu modliť. Ja by som bol za to, že netreba to komplikovať. Úplne úžasné je, keď vôbec sa naučia, napríklad stretneme sa spolu, sadneme si na lavičku, pomodlíme sa chvíľku spolu. Pane Ježišu, prosíme ťa, buď s nami, požehnaj nás, ukáž nám, čo je dobre, čo je zlé, zdravá z Mária a hotovo. Hej? Nemyslím, že takto to vždy musí byť, ale príklad. Netreba si na tým lámať hlavu. Určite lepšie pomodliť sa jednoducho, úprimne, krátko, ako strašne o tom špekulovať a nemodliť sa vôbec, alebo strašne riešiť, že teraz sa budeme spolu modliť a neviem, čo je prežíva, aké vnútorné uzdravovanie my dvaja spolu a tak. To by som až nevidel tak. Čiže nie je do extrémov. Spolu jednoducho, krátko sa pomodliť, ako keď sa dvaja kresťania zídu v mene Ježiša. A sa netreba robiť z každého rande modlitevné stretnutie, v zmysle, že ako, môže to vyzerať super, ale telo, duša, duch, to znamená, malo by to byť vyvážené. Aj sa pomodliť, aj to duchovné, aj to duševné, aj to telesné v takej tej primeranej, hej, napríklad, není problém v určitom štádiu vzťahu prejaviť náklonnosť tým, že napríklad dáme niekomu pusu na lice, to je prejav náklonnosti, to nie je nejaká sexuálna predohra, hej, keď dám niekomu pusu na lice. Takže netreba sa bať ani tých telesných vecí, ale treba vedieť, že niektoré veci sú naozaj vyhradené pre manželov a nič neutečie a Pán Boh nám ich nechce odoprieť, ale chce, aby dozreli a aby teda boli v tom správnom čase na správnom mieste. Čiže aj s tou modlitbou. Dobre, takže čas nám vypršal. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj vás poprosím, aby ste sa modlili, aj za mňa, aj za našu rodinu, aj za tie veci, ktoré možno nie sú až tak super, ako by boli. Aby sme sa viac spolu modlili s manželkou, aj s deťmi. Aj. A takisto vás prosím o takú ochranu, aj možno v tej politike. Ešte by som povedal, že ak by ste mali chuť, ja zatiaľ to nemám ešte nejak veľmi
premakané, čo sa týka tej komunikácie, ale snažím sa dávať veci aspoň na Facebook, že čo sa deje, že keby ste mali záujem vedieť, že čo robím, čo sa deje a modliť sa prípadne za to, tak si ma nájdete, Richard Vašečka na Facebooku, dajte mi žiadosť o priateľstvo, ja to potvrdím a budete dostávať nejaké tie... Ja inak ani neviem, ako funguje Facebook, ale mám taký pocit, že takto to funguje, nie? Plus. Dobre, takže ešte raz veľká vďaka, Boh vám žehnaj. Ja chcem naozaj veľmi pekne poďakovať Ríšovi, že aj pri tom nabitom programe si našiel na náš čas, že už sme tu mali v priebehu 2 týždňov 2 poslancov, to je sila. Ale naozaj potrebovali sme počuť tieto slová, najmä vy mladí, a teším sa, že vlastne sa vytvára takéto aj duchovné spoločenstvo, duchovné spojenectvo, ako sme to hovorili aj minulé na Trojici, že sa navzájom poznáme, vieme o sebe a vieme si žehnať a modliť sa za seba. Tak Ríšo, ešte raz vďaka, že si prišiel. Ďakujeme. Tým sa vlastne dnešný program končí. Ja vám ďakujem, že sme sa stretli teda ako spoločenstvo znova po určitom čase. Okrem tej služby všetké aj takto, že sme mali spoločný čas, kedy sme sa mohli porozprávať, mohli sme hovoriť o svojich problémoch, mohli sme trošku poopekať a posedieť, vytvoriť naozaj spoločenstvo, uprostred ktorého je Boh. Kto má čas ešte, kto sa nemusí ponáhľať domov, tak vás poprosím, aby ste nám pomohli to trošku dať do poriadku, upratať. A na záver dám vám ešte požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná, ochranie všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Poďme v mene Božom.